Miesto toho, aby sa Káčer ospravedlnil, sa však zahral na siláka a vyznel ako arogantný, afektovaný nímat. Povedal, že on sa nemá za čo ospravedlňovať a tým svojim slovám dal 10-krát väčšiu váhu a o to väčšiu nebezpečnosť. Tým potvrdil, že tie hlúpe slová neboli len náhodné, ale že to bol naozaj premyslený, vypočítaný, vykalkulovaný útok voči de facto všetkým Maďarom. Lebo tento útok neprijali ako útok len Maďari za Dunajom, ale rovnako ako podlý útok ho berú aj ľudia, ktorí v našej krajine spolu s nami 1000 rokov žijú, a to sú Maďari žijúci na Slovensku. Káčer týmto útokom hlboko urazil všetkých Maďarov, či za Dunajom, alebo pred Dunajom ľudí žijúcich na Slovensku. Zároveň tento človek popri tom hovorí, že on by chcel byť ako Milan Rastislav Štefánik, ale podľa tohto prístupu a podľa takéhoto podlého útoku ako diplomata voči našim susedom, voči našim spoluobčanom, je skôr, alebo má skôr, ukázal, že má skôr kvality, tak Rafaela, možno si ho pamätáte, aj ten sa chcel hrať na Milana Rastislava Štefánika a robil to tým, že si obliekal jeho uniformu, fotil sa a myslel si, že tým dosiahol kvality Milana Rastislava Štefánika. Myslím si, že týmto útokom minister Káčer ukázal, že dosiahol tak kvality maximálne Rafaela Rafaela. Urobme si teraz možno test Matovičom, ono to je dobre v takýchto kritických situáciách sa zamysleť nad tým, že či nie sme zaujatí. Skúsme si tu všetci predstaviť, že by som niečo takéto vyslovil ja. Horeli by klávesnice v bratislavských progresívnych kaviarniach. Pani prezidentka by hovorila o tom, ako je hlboko znepokojená a ako ma vyzýva, aby som odstúpil. Dnes je pani prezidentka úplne hrobovo ticho. Útok na priamo nášho suseda. Útok na 500 000 Maďarov žijúcich na Slovensku a prezidentka Slovenskej republiky je ticho. A kto mlčí, ten svedčí. Kto v tejto situácii je ticho a hovorí, že súhlasí de facto s tým, že Maďari len čakajú na vhodnú chvíľu, kedy nám ukradnú našu zem. A je to zároveň prezidentka Slovenskej republiky, tak nechráni verejný záujem, ale chráni možno záujem svojho dúhového priateľa, ktorý dnes sa nachádza na ministerstve zahraničných vecí. Vyzývame preto z tohto miesta pani prezidentku Čaputovú, lebo dnes ona je zodpovedná a ona má tu moc jediná stiahnuť tohto ministra z funkcie, aby ministra Káčera za jeho premyslený podlý útok voči Maďarom na Slovensku aj Maďarom v zahraničí stiahla z jeho funkcie. Ukázal, že nie je hodný, nech by akékoľvek iné zásluhy mal, nie je hodný byť naďalej ministrom zahraničných vecí, lebo nechráni záujem Slovenskej republiky, ale správa sa, ako by chránil záujmy možno nejakých iných cudzích mocností, ktorým vyhovuje, aby sa Slováci a Maďari opäť nenávideli a bojovali tu po slovenských dedinách proti sebe, ako to bolo niekedy v 90. rokoch. Že sa na takýto podlý čin podujal priamo minister zahraničných vecí je naozaj veľmi smutné a chcem sa z tohto miesta za tohto človeka, keďže on toho nie je schopný, ospravedlniť najmä všetkým Maďarom na Slovensku, takisto aj Maďarom za hranicami u nášho suseda. Áno, je to nominant tejto koalície a Olano ako súčasť tejto koalície má tým pádom za neho zodpovednosť. Zároveň ale teda chcem povedať, že považujem ho za hanbu nášho národa, lebo keď takéto slova vypustí možno radový človek, možno požran alias Jan Slota, človek možno nejakým nižším IQ, tak si môžeme povedať, že dobre, berme to na ľahkú váhu, berme to z ucha do ucha. Ale ak to vysloví úmyselne a tým, že sa odmietol ospravedlniť minister zahraničných vecí, ktorý veľmi dobre vedel, čo hovorí, veľmi dobre vedel, že to je útok voči susedovi, veľmi dobre vedel, že to je útok voči všetkým Maďarom, veľmi dobre vedel, že to je šírenie konšpirácie, hoaxov a lží, bez akýchkoľvek dôkazov, tento človek je nebezpečný v tejto pozícii, ktorú zastáva. Keď pani prezidentka nestiahne
ministra Káčera, ktorý sa spreneveril svojmu poslaniu, preberá plnú zodpovednosť a priamo ona bude zodpovedná za plúvanec do očí Maďarom žijúcim na Slovensku. Ďakujem pekne. Ja len dodám, že hovoríme o tej istej prezidentke, ktorá, keď ju zvolili, tak sa dokázala pozdraviť v 8 jazykoch, respektive poďakovať v 8 jazykoch, avšak odtedy po maďarsky celkom zjavne zabudla a maďarský volič pre ňu znamenal niečo len tedy, keď ju bolo treba voliť. Dámy a páni, za to, čo tu Káčer nakvákal za tých pár dní, my sme ho úplne s kľudným svedomím mohli nazvať Uranom. Ale ja na jeho úroveň neklesnem a preto by som chcel upriamiť pozornosť na niekoľko faktov, ktoré celkom zjavne pán minister opomenul spomenúť. On hovorí o anexii územia Slovenskej republiky Maďarskom tou krajinou, ktorej on vybavoval to, aby jej stíhačky chránili slovenský vzdušný priestor. A to bolo pred 2 alebo 3 týždňami, keď bez intervencie ministerstva zahraničných vecí a ministerstva obrany by nikdy k takémuto kroku nedošlo. Takže pred 2 týždňami požiada krajinu, našu susednú krajinu, o to, aby jej stíhačky Gripeny chránili slovenský vzdušný priestor a o 2 týždne povie to, že táto krajina chce anektovať územie Slovenskej republiky. No nie je to schizofrenické. Toto je ďalší dôkaz toho, že tieto vyjadrenia neboli alebo nepochádzali možno z ministerstva zahraničných vecí, ale tieto musel niekto do úst dať. A keď pán minister hovorí to, že on chráni suverenitu a integritu územia Slovenskej republiky, tak klame, pretože robí presný opak. Ja neviem, akým záujmom slúži pán minister. Hovorí sa tu všeličo možné, ale toto nie sú záujmy Slovenskej republiky, pretože záujmom Slovenskej republiky nie je rozoštvávať Maďarov a Slovákov. Nie, toto sme už prekonali veľmi dávno a nie je záujmom ani rozoštvávať 2 krajiny. A keď pán minister hovorí o tom, že Orbán nie je Maďarskom, áno, nie je, to je svätá pravda, ale on nespomínal Orbána v tej svojej diskusii v Markíze. On spomínal maďarskú politiku ako krajiny. A krajinu tvoria ľudia, jej občania. Personálny substrát krajiny sú jej občania. A to sú Maďari. A rovnakí Maďari sme aj my, ktorí žijeme za hranicou Maďarska. Čiže toto bola vyslovená urážka aj nás. A nemôžem sa zbaviť toho pocitu, že toto, čo on urobil a čo povedal, bolo povedané na schvál a bolo to robené zo zištných dôvodov. A vyjadril by som sa ešte aj ďalšie veci. On to tak skúšal dosť zjednodušiť a povedať, že to, sme si to vymysleli tu my dvaja, dokonca nás nazval komickou dvojicou, tak ja by som sa teraz pána ministra opýtal, ako nazve napríklad predsedu Trnavského samosprávneho kraja a jeho podpredsedu, ktorí sa takisto vyštancovali od jeho vyjadrení. Ako nazve tisícky nasrdených občanov Slovenskej republiky, Maďarov žijúcich na Slovensku, ktorí sú pobúrení jeho vyjadrenia. Nazve komickou dvojicou ministra zahraničných vecí Maďarska alebo jeho štátnych tajomníkov, pretože si predvolali slovenského veľvyslanca. Aj to, oni sú komedianti. A je komediantom aj napríklad predseda Aliancie, ktorá dnes, keď som čítal tlačovú správu, tak isto vyzýva pani prezidentku, aby stiahla ministra Káčera z jeho funkcie. Nie, toto sa mu nepodarilo. Toto nie je akcia 2 komediantov, ako to on hovorí. A toto je urážka jedného celého národa, od ktorej sa ja dištancujem a pripájam sa k tomu, čo povedal pán predseda. A vyzývam pani prezidentku, aby stiahla jeho nomináciu. Ďakujem pekne, nech sa páči priestor pre otázky. Kráľ Tepeska, ja sa chcem opýtať pána Matoviča, že čo podľa vás vedie pána Káčera k tomuto, aby vyťahol vôbec takúto logický myšlenkový pochod a hlavne v kontexte, keď tie maďarské lietadla naozaj budú chrániť územie. A pána Dimešiho sa chcem opýtať, či sa neobáva zhoršenia slovensko-maďarskej klímy na Slovensku a vzťahu medzi Slovenskom a Maďarskom. Ja by som sa možno aj k tej otázke, čo ste dali na Ďura Dimešiho, vyjadril, že ja by som bol veľmi nerad, aby
Maďari žijúci na Slovensku kvôli tomuto akýmkoľvek spôsobom zanevreli alebo mali nejakú zášť voči Slovákom alebo Slovensku. Nech majú zášť a zanevrú na jedného, podľa mňa, neschopného ministra zahraničných vecí, v tejto veci jednoznačne neschopného, zlomyselného a zlého človeka. Ale bol by som teda veľmi nerád, aby sa ten vzťah zhoršil. Naozaj v posledných minimálne 10 rokov, koľko sa tu už nenachádza Slota, tá téma alebo tá brázda medzi dvomi národmi, alebo teda maďarskou komunitou na Slovensku a Slovákmi sa zahojila. Myslím si, že tie vzťahy sú výrazne, výrazne lepšie. A mali by sme všetci robiť preto, aby to tak aj do budúcna bolo. Teraz nám zimom riavky na stene. To je naozaj veľmi dôležité. A zabudol som to trošku otázku. Čo ho motivuje? Čo ho motivuje? Ja som ho zaregistroval pár debat na vláde. Len je taká nejaká jeho malosť vnútorná. No, je takéto slovenské porekadlo o tom, že si niečo sadne na poličku a myslí si zrazu, že je lekvár. A on ako keby aj v tej Budapešti, keď bol veľvyslancom, tak cítil sa strašným hrdinom a veľkým chlapom, keď vyvesil duhovú vlajku a snažil sa ubližovať vlastne tomu štátu a vedel, že to nemajú radi, väčšina tej spoločnosti, že to nevidela rada, ale naspal robil veci, ktoré tej krajine ubližovali znútra. Užíval si ten status toho, že vlastne bol na území Slovenskej republiky, lebo veľvyslanectvo je územie Slovenskej republiky, ale zároveň to je podľa mňa taký znak veľkého zbabelstva a nejakých možno osobných komplexov. A to, že dopadol a odišiel de facto s hanbou z pohľadu Maďarska z tej krajiny, tak dnes si to lieči komplexami, lebo dostal funkciu, má pečiatku a takíto malí ľudia si to potom veľmi užívajú. Takže naozaj si myslím, že to je skorej prejavom jeho takej vnútornej slabosti a tej malosti, ale že za to vťahuje celú republiku do toho a postavia národ proti národu. A rozoštváva niečo, vyoráva Džina, ktorý je 10 rokov, chvála Bohu, zaoraný niekde, tá brázda sa zacelila. A on tu chce vyvolať nenávisť opäť medzi dvomi národmi. To je naozaj na odsúdenie. Naozaj budem pohoršený z toho, keď prezidentka naďalej bude mlčať. A tohto človeka len preto, lebo je jej kamarát, len preto, lebo hájí jej duhové farby a mával tam s duhovou zástavou v Budapešti, len preto ho bude kryť a bude ho ospravedlňovať. To bude hanba prezidentky. Bude to plúvanec do očí každému jednému statočnému Maďarovi na Slovensku, ktorého sa tento výrok dotkol. Áno, ja som Slovák. Možno mám nejakých maďarských predkov, neviem o nich. Ale chcem, aby sme boli krajina, ktorá je spravodlivá. Ktorá je spravodlivá naozaj ku všetkým, bez ohľadu na to, aké sú národnosti. A preto aj my sme pred 10 alebo kedy rokmi sme dávali Róma na kandidátku, Maďarov na kandidátku, lebo ja nechcem pozerať na to, že Maďari sa hádajú na Slovensku a tým pádom nemajú zastúpenie v parlamente. Preto je tu aj Ďuro Dimeši, alebo Peterček, alebo ďalší dvaja, traja ľudia, ktorí majú maďarskú národnosť. Jednoducho záleží nám na tom, aby mali zastúpenie v parlamente, aby sme si vychádzali, lebo všetci sme tu doma. To nie je o tom, že teraz niekto tu bol o 100 rokov skôr, tak teda je tu viacej doma ako ten druhý, ktorý možno prišiel o 100 rokov neskôr. Takže veľmi ma to mrzí. To vám bol tú druhú otázku. Bez toho, aby som chcel konfirovať, tak všetci asi veľmi dobre vieme, že pán minister je súčasťou toho liberálneho mainstreamu, ktorý extrémnym spôsobom tlačí na Maďarsko a kritizuje. Takže ja si myslím, že toto je len jeho ďalší príspevok, pretože sa chcel zapáčiť nie svojim voličom, občanom Slovenskej republiky, ale možno sa chcel zapáčiť Bruselu alebo Washingtonu. A to len konšpirujem, lebo nič iné mi z toho nevychádzalo. Príčetný človek toto nepovie. A dvojnásobne to nepovie vtedy, keď je v pozícii ministra zahraničných vecí členskej krajiny EÚ, nie nejakej banánovej republiky. A na dôvažok, toto tu ešte dnes nezaznelo, a včera sme o tom hovorili, on dokonca tvrdí, že vo svojom trezore má toľko dôkazov, tak nech sa páči, nech ich predloží. A toto už konšpirácia nie je. Nech sa páči. Teraz, čo sa týka strany Aliancia, tak predseda tej platformy Mozdíc sa vyjadril, že tú maďarskú kartu ste vytiahli vy dvaja, citujem. Rovnako mi prekáža, keď nás niekto chce použiť a zneužiť vo volebnej kampani. Maďarská karta je späť svojou reakciou na nešťastné vyjadrenia ministra zahraničných vecí. Vytiahli a hodili do politického ringu veľmajstri slovenského populistického politického bulváru Igor Matovič a Diego Dimeši. Každá jedna krajina a po každej
Avšak dokážem pochopiť jeho vyjadrenia, pretože on a jeho rodina si prešli mnohými ťažkými skúškami a tragédiami a myslím si, že to zanechalo vplyv na jeho psychike. A chorí ľudí by sme skutočne nemali nejakým spôsobom im ubližovať. Ale ja vám chcem povedať aj druhú vec. V tej strane sú ešte ďalšie dve platformy, ktoré sa veľmi ostro ohradili voči tomu, čo povedal pán minister Káčer. A to bola platforma spolupatričnosti ústami predsedu platformy pána Mojzeša a takisto aj platforma SMK, jednak ústami predsedu platformy a podpredsedu Trnavského samosprávneho kraja pána Beríneho, ale aj predsedu strany pána Kvorova dnes v tlačovom vyhlásení. A tu sa nejedná o jedného človeka, ktorý možno mal v tej chvíli, kedy to bolo treba povedať, prístup k hovorkyni hnutia. A tu sa treba pozerať na tie tisícky rozhorčených občanov, ktorí čo píšu a čo si o nich myslia. Pretože tento človek je dnes na úrovni Rastislava Kače. Ja ešte k tomu iba doplním. To je trošku slabšie pomerecky. Včera som si pozrel, práve ma zaujímavé, keď tam má reakcie pán Konrad Rigo na svojom Facebooku a jedno slovo som sa naučil ešte z čias, keď tu býval Bela Bugár. To bolo slovo, že áruo, to je zradca. Jemu sa to tam hemžilo týmito názormi od jeho vlastných fanúšikov. Že po tom stanovisku, ktoré dal, tak vlastne, keby to zhrniem, tak to bolo v tom duchu, že miesto toho, aby si podporil Slováka, ktorý sa zastane nás Maďarov, ty bušíš do toho Slováka a chváliš toho, kto do nás útočil. A tým pádom to považujú samozrejme za zradu. Ale tak, ako povedal aj Ďuro Dimeši, v strane Aliancia sú tri platformy, jedna dal takéto stanovisko a potom tie ďalšie dva si to snažili nejako zahasiť. To je možno zároveň taká trošku tragédia, že vlastne mali vydržať spolu a nevedia sa dohodnúť na jednom spoločnom stanovisku aj takto vážne veci. Ale keď si pozriete názor obyčajných Maďarov na Slovensku, tak vo veľkom si myslia, že teda nie, že Rastislav Káčer prestrelil, možno do dneska čakali, teda, že či to teda nebola iba taká chybička, neušlo mu to, ale po dnešku vedia, že to bolo úmyselný útok z jeho strany a vo veľkom ten útok odsudzujú, hanbia sa za takéhoto reprezentanta vlády. A z vašej strany to nie je úmysel pol roka pred voľbami osloviť občanov? Prepáčte, úmysel, že som sa dohodol s Káčerom, že aby bol blbý, aby útočil voči Maďarom, aby ich urážal, aby mi robil nejakú kampaň. Človek, čo ma pozná, aj vzťah môj k Maďarom, či na Slovensku, alebo voči Maďarsku, tak vie, že ja som konzistentný. Vždy, keď sa stane krivda, tak sa pozvem. A duplom ma to včera zarážalo, lebo vlastne tá krivda sa stala, dnes je štvrtok, útorok večer. A reprezentanti maďarská politická strana, alebo Aliancia, bola ticho. Všetci boli ticho. Ako keby si povedali, že tak dobre, tak skloníme hlavičky a teda asi áno, sme všetci zločinci a čakáme len, kedy ten Putin sa dostane po Užhorod a potom my začneme útok na Dunajskú stredu. Všetci boli ticho. Tak sme sa ozvali s Ďurom Dimešim a áno, som rád potom, že aj ostatní sa toho chopili, lebo to sú naozaj obludné slová, ktoré treba odsúdiť. A len preto, že je to chránenec pani prezidentky, preto sa nepatrí mlčať. Mali by sme merať rovnakým metrom. A nie, že v tomto prípade si dáme dvojaký, nie že metr, ale kilometr. Pračko, televízia, ja spomínali ste teda, že od pani prezidentky chcete, aby odvolala Rastislava Káčera a s premiérom ste sa o tom, alebo respektíve dočasným pobraním premiérom, ste sa už o tom rozprávali, aby podal na Tak ja som aj včera hovoril, keď sa ma to niekto pýtal, naozaj som veril v to, že Rastislav Káčer bude mať Boha pri sebe a povie, a že naozaj, že to nebolo úmysel, a že povie, že naozaj som to prestrelil, všimli si to, ospravedlním sa za ten výrok a bude sa správať ako diplomat. On naozaj ukázal, že sa správa ako hluvat, ešte arogantný. A tým pádom je to pre mňa prekvapenie, myslím si, že je to aj pre Eda Hegera prekvapenie, ale dnes je v Bruseli, keď sa vráti, určite sa budeme o tom rozprávať, ale ja som aj včera hovoril, že nechcel by som mu dopriať, aby bol to jediný, aby zastával aj funkciu premiéra, ministra financií a ministra zahraničných vecí. Máme tu jednoducho ústavný problém, kde situácia, ktorú teraz máme pred sebou, tak za 8 mesiacov, keď nám zlyhajú 3-4 ministri a bude ich treba odvolať, de facto ich ani odvolať neviete, lebo všetko by to padalo na hlavu premiéra. Nemohli by sme menovať nových ministrov a preto aj v návrhu, ktorý vlastne prešiel do druhého čítania zmeny ústavy na tejto schôdzi, tak my sa budeme snažiť tento problém riešiť. Jednoducho Slovensko nemôže byť v situ-
ministra a ten minister si povie, no tak dobre, teraz som neodvolateľný, tak teraz budem urážať, koho si za mne. Tak budem sa snažiť ten problém aj ústavne vyriešiť, aby bolo možné bez problémov vymeniť ministra za ministra aj v tomto období do predčasných volieb. Áno, ale vy ste v podstate vynímali teraz premiéra Hegera z tohto celého. Nerozumiem, že prečo teraz vyzývate prezidentku, aby odvolávala Rastislava Kačera, keď práve premiér musí prísť im, aby ho odvolala? Áno, nemusí. Samozrejme, že to môže byť iniciatíva aj pani prezidentky, keď pani môže, prezidentka ale kontroluje aj vládu, čo vláda vykonáva. Na základe ústavy, tak pani prezidentka, keď povie, tak pozor, tak Káčer, nekáčer, kamarát, nekamarát, prestrelil si to, urazil si Maďarov na Slovensku, musíš ísť dole. Prečo myslíte aj premiéra Hegera, aby on napríklad podal ten návrh? Prečo apelujú len na prezidentku? Lebo vás nechceme obťažovať s ďalšou tlačovkou zajtra. Čiže dnes by sme dávali čo? Že dnes vyzveme Hegera, aby vyzval na odchod Káčera, zajtra budeme zase vyzývať prezidentku, a keď nevyzýva Heger, preskočili sme jeden krok, myslíme si, že treba konať. Ľudia, 100 000 ľudí na Slovensku, aj v Maďarsku sa cítia urazení, dotknutí, oplutí, a keď pani prezidentka sa pod to podpíše, že tu jej minister zahraničných vecí, jej kamarát naplul do očí slovenským Maďarom a povie, že áno, je to tak v poriadku, tak nech sa podpíše, ale potom nech neočakáva od nich ani jeden jediný hlas vo voľbách. Potom bude smutná len. Bodáková RTVS, ja mi nechajme obsledovať časa hlasovanie o zákazu nedeľného predaja. Strana SME sa chystá predložiť procedurálny návrh, aby sa ten zákon stiahol na prepracovanie. Vy sám ste ešte minulý týždeň hovoril, že nejaké kompromisy by sa mohli nastaviť a dohodnúť. Takže ako sa zachovať pri hlasovaní? To uvidíte po hlasovaní. A predpokladám, naozaj mám takú, teraz nechcem povedať, že úctu voči parlamentu, ale rešpekt, lebo nedisponujeme väčšinou, čiže vždy je to také trošku fluidné a neviete úplne presne, že kam sa tá väčšina pohne. Ja predpokladám skorej, že tento návrh teraz asi bude vrátený na dopracovanie a takisto predpokladám, že do budúcna, keď nejaká zmena nastane, tak skorej to bude cestou kompromisu. A ako by mal ten kompromis teda vás vyzerať? Ja roky opakujem, že by to mohol byť taký konzervatívno-liberálny kompromis typu, že v nedeľu zatvorené povedzme do 16. hodiny a po 16. už pre 16. všetci tí, čo potrebujú nakupovať, tak už si budú obúvať papučky a šnúrovať šnúrky a budú utekať do obchodov. Čiže rozdeliť ten deň možno medzi teda tí ľudí, ktorí by chceli tú nedeľu vidieť zatvorené obchody a medzi tými, ktorí nevydržia jeden deň bez obchodu. Pán Matovič, dobrý deň, Braňo Král, Teatri. Ešte by som sa predsa, ak dovolíte, vrátil k tej vlastnej téme tejto tlačovej konferencie. Mám také trošku ako keby deja vu, lebo približne pred mesiacom sme sa podobných intenciách bavili, keď sa to týkalo ministra Hermana v súvislosti s tými zálohovými platbami, ktoré chodili ľuďom. Vtedy ste sa tiež vyjadrili v tom duchu, že je to teda dovolenka, Hermana nemá tam čo robiť, a teda apelovali ste tiež na prezidentku, že to je jej človek. Ako keby teraz je to tá istá situácia, že ako to teda ďalej bude pokračovať, lebo či potom viete, kam tým smerujem, že jednoducho, že či budete v tomto vyvíjať nejaký ten politický tlak, aby naozaj došlo k odvolaniu ministra Káčera, alebo ako ďalej? Poviem, že vzhľadom na ústavu a chybu v podstate v ústave, alebo neschopnosť riešiť túto situáciu v tom medziobdobí do predčasných volieb, my to nevieme riešiť inak ako výzvami zo strany poslancov, a preto budeme iniciovať zmenu ústavy, aby sme aj v tom medziobdobí vedeli meniť ministrov. Jednoducho nie je dobré, ale si myslím, že pre taký dobrý výkon ministra nie je dobré, aby mal pocit, že vlastne je neodvolateľný. A to dnes, 8 mesiacov do predčasných volieb vlastne môže byť, a kým nebude vlastne aj nová vláda, čiže ono to môže byť ešte o mnoho dlhšie. Takže stále si myslím, že parlament ako kontrolná inštitúcia to mala mať moc ministra stiahnuť, a nech si potom premiér vymenuje do tej dočasnej vlády niekoho iného, ale vidíme, že nerobí to dobrotu ani pri Hermanovi. Momentom, jak zistil, že vlastne je v pohode, tak si išiel na trojtýždňovú dovolenku, kedy bolo treba riešiť vážne problémy. A dnes Káčer zrejme tiež si povedal, že je neodvolateľný, tak teraz on začne uražať Maďarov, a za 8 mesiacov on nám tu spraví vojnu medzi tými dvomi krajinami, keď pôjde takýmito primitívnymi výrokmi ďalej. Takže treba ich zastaviť, to sú tí ľudia naozaj, ktorí keď dostanú pečiatku alebo zrazu majú nejaký úrad, tak nejako